Wow! Žiarivá ligotavá jaskyňa. A presne ako ja, je plná trblietavých pokladov. Trbli. Musíš sa viac predať. Je to hlúpe. Skrátka, tam pôjdeme, vezmeme ho. Keď tam pôjdeš, tak ťa zabije. Musíš sa držať plánu. Keď sa objaví, zamestnáva jeho pozornosť. Nech ti rozpráva o sebe. Rád sa chvastá o tom, aký je skvelý. Vám dvom to spolu svedčí. Nie odkedy som mu otrhol nohu. Ty si mu otrhol Maui? Čo to tu máme? Je to žiarivé? Lesklé? Tak moment. To je človek. Čo robíš tu dolu, kde vždy vládli? Iba prísť? Hovor mi na jedno oko, Zlatko. Neviem sa sústrediť na to, čo vravím, ak stále vyber si jedno. Si celkom vtipná malá vecička však. Nechaj, patril Starkej. Patril Starkej? Ja som svoju zožral a trvalo to týždeň, pretože bola šialene obrovská. Prečo si tu? Iba kvôli tebe. My, smrteľníci, sme počuli príbeh o Krápovi, ktorý sa stal slávnym. A ja som musela spoznať, ako si sa stal tak veľmi... Kráp... božský? Ty sa ma snažíš prinútiť rozprávať o sebe. Pretože ak áno, tak to veľmi rád urobím. Formou piesne.